Už 3 dni pokračujú protesty dopravcov, ktorí sa nemôžu dívať na to, akým spôsobom štát ich ožobračuje, ako vyťahuje z ich vreciek dane, poplatky za mýtny systém a nakoniec zisťujeme, že tieto peniaze končia na Cypre schránkovej firme. Doteraz za tých 10 rokov sa poskladali dopravcovia 1,6 miliardy, ale polovicu z týchto prostriedkov, viac ako 760 miliónov eur, teda takmer 50% si zobrala firma SkyToll. Je to provízia prevádzkovateľovi systému a tento samotný fakt je tým spomínaným ožobračovaním všetkých, ktorí platia mýtne poplatky. Ostatné peniaze si rozdelili ľudia na NDS-ke a namiesto toho, aby tieto peniaze, ktoré šli na tú NDS-ku, išli naspäť do infraštruktúry, tak boli doslova prehajdákané na všelijaké aj nezmyselné projekty Národnej dielničnej spoločnosti. Štát dokonca zaplatil za vybudovanie toho technickej infraštruktúry mýtneho systému 256 miliónov eur a nakoniec mu štátu tento mýtny systém nepatrí. Všetok majetok aj v dnešný deň ostáva v rukách SkyTollu. Premiér, bývalý premiér Robert Fico často sa vyhraňoval proti privatizácii. Ale privatizácia je aj to, keď štát má niečo v rukách a odovzdá to súkromníkovi. Robert Fico povýšil privatizáciu na vyšší level, na novú úroveň. Za peniaze nás všetkých, vodičov kamiónov, šoférov, postavil mýtne brány, mýtny systém a dal ho do rúk súkromníkov. Takýto podvod, ako nechať majetok postavený z mozolov ľudí v rukách oligarchov, by nevymyslel ani najlepší privatizér. Minister dopravy sa aj stretol s protestujúcimi dopravcami, ale hovorí, citujem, ja sám nie som spokojný s tým, ako funguje mýtny systém, ale v tomto momente to nemôžem zmeniť. To znamená, minister dopravy ruky preč a pingpongovú loptičku dáva ministrovi financií a na úrad vlády. Premiér Peter Pellegrini, bývalý asistent Ľubovíra Vážneho, ktorý spáchal tento mýtny podvod, sa s protestujúcimi dopravcami ani nestretol. Snažia sa smeráci tento problém nechať vyhniť, lebo naďalej kryjú zlodejinu, ktorú spáchal Počiatek, Vážny, Choma a ktorá sa nazýva mýtny tender. Teraz spomenujem tri hlavné problémy tohto mýtneho systému. Prvý, nehorázne provízie pre prevádzkovateľa, ktorý si berie polovicu týchto odovzdaných poplatkov. Druhý, hmotný majetok, ktorý štát zaplatil a ostáva v rukách súkromníka. A tretí problém, to sú tie personálne prepojenia, ktoré o chvíľu pomenujeme. Poďme na tie provízie. Vráťme sa do roku 2013, prelom roku 12-13. Vláda v konkrétnom uznesení, ktoré vám dáme k dispozícii, hovorí toto. Po splatení mýtneho systému v roku 2015 má byť celý výnos diaľničných nálepiek a mýta použitý na údržbu a opravu diaľníc, rýchlostných ciest a ciest prvej triedy v majetku NDS. Finančné prostriedky zo štátneho rozpočtu by mali slúžiť výlučne na výstavbu a rekonštrukciu diaľnic, rýchlostných ciest a ciest prvej triedy v správe NDS. Čiže zopakujme si to ešte raz, preložme si to do ľudského jazyka. Od 15. roku všetky prostriedky vyzbierané cez mýtny systém mali ísť do výstavby a údržby ciest diaľnic a rýchlostných ciest. Čiže vláda Smeru od toho 15. roku každého jedného Slováka okradla o pol miliardy eur. Toto je obrovská zlodejina, ktorá tu je. Samotná vláda, bol ministrom vtedy Ján Počiatek, povedala, že od 15. roku všetko má ísť na výstavbu ciest a oni jednoducho tieto peniaze naďalej aj v dnešný deň posielajú firme SkyToll a 50% odchádza na Cyprus. Toto je obrovská zlodejina, ktorá tu beží. Druhým problémom, poďme k tomu majetku SkyTollu. Urobme si jednoduchý príklad. Kúpite si auto na leasing. 5 rokov splácate leasing, potom prídete do obchodu a poviete, prosím si, prepíšte mi auto, aby prešlo do môjho majetku. Čo sa deje obdobne s mýtnym systémom?
už bol raz zaplatený, ako sme spomínali, a teraz je ten čas, keby ten mýtny systém mal prejsť konečne do vlastníctva štátu, ale nie. Potichu nám tu bežia dohody medzi NDS-kom a Skytolom a štátny tajomník Ďurček hovorí, že má ísť ešte raz o nejakých 400 miliónov eur, kde tieto technologicky v podstate dnes už aj zastaralé rôzne technické veci majú prejsť do vlastníctva štátu. To znamená, raz už bolo zaplatené a teraz potichu sa ďalšie milióny eur majú vyhodiť na to, aby to auto prešlo do vlastníctva štátu, aby ten mýtny systém prešiel do rúk štátu. Toto je absolútna nehoráznosť, na ktorú premiér Pellegrini, ten, ktorý hovorí, že je zodpovednou zmenou, sa nečinne prizerá. Preto sa pýtame premiéra tejto krajiny, predstaviteľa zodpovednej zmeny, hlásateľa hesla, padni komu padni, kde nastala chyba? Kde urobil Ľubomír Vážny, ktorému pán súčasný premiér robil vtedy asistenta chybu? Kde je majetok ľudí za 100 milióny eur? To, že štát nevlastní mýtne brány, môže výrazne ovplyvniť súťaž aj na nového prevádzkovateľa systému. Keďže Skytoll má ako keby tie kľúče od tých rôznych systémov, ktoré sú na tých diaľniciach a rýchlostných cestách, tak ho to zvýhodňuje v tej novej súťaži. Jednoducho, v tejto chvíli potichučky sa čaká na to, že využije sa opcia na 5 rokov, to zase podpíšeme Skytollu, namiesto toho, aby štát plnou parou pripravoval súťažné podmienky a transparentnú širokú súťaž na jestujúcich dodávateľov tohto mýtneho systému. Toto sa jednoducho nedeje. Čiže žiadame Petra Pellegriniho z tohto miesta, a to je moja posledná výzva, aby zabezpečil, aby tá infraštruktúra, všetky tie mýtne brány a technológie, ktoré súvisia s výberom mýta, prešli za symbolické 1 euro do vlastníctva štátu. Ukončite, prosím vás, toto divadlo, ktoré hráte na ľuďoch. Na jednej strane sa minister dopravy Eršek a pán premiér sa tomu aj nevenuje tvária, že rokujú s dopravcami, dobre, spustíme im nejaké z mýtnych poplatkov a tak ďalej. Ale na druhej strane nikto sa nevenuje tomu, že aj dnešný deň polovica z každého eura vybratého za mýto odchádza cez Skytoll na Cyprus. Z tohto miesta žiadame už, aby ani po dnešnom dni alebo po tejto parlamentnej schôzi, aby ani cent už viac nešiel do Gágora a jednoducho do nenažraného brucha týchto oligarchov, ktorí si upiekli tento mýtny systém. My sa vážne domnievame, že mená ako Igor Choma, Ľubomír Vážny, súčasný člen sociálnej poisťovne, alebo Ján Počiatek, sú to všetko nominanti, členovia, vysokí funkcionári strany Smer, ktorí túto zlodejinu upiekli, pripravili a dá sa povedať, že teraz z nej aj žijú alebo ťažia, by mali niesť plnú zodpovednosť a v tejto chvíli by mala konať aj polícia, prokuratúra, títo ľudia by nemali byť na tých pozíciách, na ktorých sú. Zoberme si, že Ľubomír Vážny je v tejto chvíli šéfom sociálnej poisťovne a zároveň je kandidátom strany Smer do parlamentných volieb. Však to už není normálne. Sú to zároveň poslanci Národnej rady. Máme v januári ešte jednu parlamentnú schôdzu. Na tejto parlamentnej schôdzi dokáže vláda v skrátenom legislatívnom konaní priniesť nejakú zmenu. Pripomeňme si, keď išlo o pozemky po D4 a R7. Za 48 hodín upiekli legislatívu, aby sa mohlo stavať na cudzích pozemkoch. Keď to išlo vtedy, keď nám priamo nehrozili nejaké hospodárske škody, prečo by to nešlo teraz, keď nám reálne hrozia vážne hospodárske škody? A táto klauzula nám hovorí o tom, že je potrebné v skrátenom legislatívnom konaní priniesť nejakú zmenu. Čiže z tohto miesta vyzývame vás, pán premiér, vystrčte hlavu z piesku a okamžite začnite konať. Lebo v opačnom prípade sa stávate spolupáchateľom tejto veľkej zlodejny, ktorá sa nazýva mýtny tender. Toto je kauza Smeru, toto je kauza Roberta Fica, toto je kauza Petra Pellegriniho. A my očakávame, že budú zodpovedne sa k tomu postavia a vyvodia aj osobnú zodpovednosť, aj voči Ľubomírovi Vážnemu, ktorý podpísal túto zmluvu. A ďalšie dodatky k
ktoré ožobračili Slovákov o tieto peniaze, ktoré mali ísť do výstavby diaľnic, podpisoval Jan Počiatek. Uvedome si, že ak by tie peniaze, ak by tá naozaj tá tarifa, tá cena za mýto bola nastavená na normálnej cene, ako to vidíme v okolitých štátoch, rádovo na nejakých 10%, tak by mohlo o mnoho viacej peňazí tiecť do výstavby a rekonštrukcie. A za tie peniaze by sa dalo postaviť 30 až 100 kilometrov diaľnic podľa toho, koľko počítame, že bude 1 kilometr stáť, čiže podľa toho, aký je terén. My vidíme, že v tomto volebnom období diaľnice stoja a tu sú peniaze, ktoré otekajú. Takže preto tá naša výzva, že očakávame aj od premiéra, aby celú túto kauzu chopili ako vláda. V tejto chvíli bežia tajné rokovania, tajné dohody, ktoré nie sú zverejnené, nevieme o tom, ale zase to pôjde z vreciek dopravcov, šoférov, daňových poplatníkov, ktorí sa budú na tie milióny musieť vyskladať. Nestávajú sa cesty, diaľnice, tunel Višňové, jedna veľká čierna diera, kde sa nič nerobí. Stavba okolo Ružomberka je v nedohľadne. Preplet D1, D4, jednoducho križovatka momentálne v nedohľadne. Obrovské zápchy, chaos, problémy a navyše ďalšie a ďalšie záväzky, ktoré táto vláda pripravuje oligarchom aj do budúcnosti.